Dneska budeme natáčať, čo? Ochutnávky. Dobre, a čoho? Čipsy, nutelka a ľudská. Malinovka. Dobre, takže... A všetci Čo sa naj- predstavme. Ja som Robko, 18 Robko. Ja som... Ona je Marian Stojka. Ja som nie. Ale ona sa natáč na YouTube. Nie. Dobre, nebola sa. Barborka sa bola. Ja sa volám Kristýna Olahová. Ja sa volám Barborka 6. Nie. Ty sa nebola z Barborka 6 na YouTube. Ale ja nehovorím, Dobre, to jak je sa jedno, volám to na je jedno. YouTube. To je jedno. Tak, čo ideme na prvé ochutnať? Asi nutelku. Čipsy, ne? Dobre. Dobre, takže... Takých 7-10. Ja dávam asi takých 17, 2. Ja 8, 10. Ja 7-10. Je to dobré, akože dobré. Nie, ja dávam 10, 10. Teraz ideme nutelku. Takže. Daj mi lžičku. Dobre. Daj. Dobre. No. Skúšam najskôr to. Daj mi. No dobre. Hej. Ožinok. Veľmi dobre. Dobre. Dávame. Asi z... Koľko dávaš? To chutí nejako ako taký pudík. Nechutná mi to, ale je to dobré, tak dávam 8. 80. Nie, len 8. Ja dávam asi 7 z 10. Ja dávam asi takých 10 z 10. Veľmi to je dobre. Malinovka. Dajeme ľudsku. Daj si pohár. My po sebe môžeme piť, lebo my sa... Otvorím. Pohár. Ešte sa mi. Tak neuchotnáš to. Tak takto. Dobre. To sa nedá, ja ti idem pre pohár. Dobre. Drž to. Drž to. Dobre. Ja zatiaľ čo išla Kika. Dobre, pohár. Tak dajte nám like a odber. A ja sa volám na YouTube Marian Stojka. Neviem prečo. To Marian čo tam dal. Ja som tam vôbec nedala. Im to tam dala, to nevadí. Drž to. To potom vymažem a napíšem tam niečo nové, že Barborka Olahová. Keď ste sa napili. Môžem začať? Áno. Dobre. Skvelé. Dobre to je. Veľmi dobre. Aha, veľmi dobré. Ja dávam 110. Ja dávam 10, 10. Ja dávam takých 10 tiež. Toto bol koniec videa a dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. A keď áno, tak dávajte lajky a sledujte nás ďalej a my sa budeme na odber vidieť u ďalšieho videa. Tak Čau, čau!